Kedysi mi bolo sprchovanie tiež úplne proti srsti. 3, 4. Hore sú uchytené dve vrtačky. Jedna sa točí doľava a druhá doprava. To znamená doľava, doprava, z boku, z hora. Vlastne stále sa točí ako praslica z dola, hora, z boku, z hora. Konec koncov je to o mnoho viac, než len nejaké antikúpele. Je to odpoveď na všetky kúpele. Moje sánky, na nich sa tu prevážam. Všetko som tu prestaval. Dízy, hadice, záhradnú hadicu, záhradnú sprchu. Tak mokrý ako tu, nebudeš len tak hoci kde. Človek sa tu pekne dočista poumýva. To je predsa oveľa viac, než len sprcha.